A tu je Janka a tu som ja. Ahojte priatelia. Hello. Vítajte v novom dni v Beverly Hills. Fú, je strašne zle. No. Ja mám zase na sebe Vanilla Vintage, ale inak nastylované ako na Dua Lipe. Moja láska má na sebe svoju značku, ktorú ste si mali možnosť kúpiť, ak ste nestihli, tak máte smolu. Dá sa s ním žiť? Nedá sa s ním žiť. Čo? Idem na výťahu teraz. Poď už, hej. Čakám tu hodinu a pol. A ty lebo žehlila som si vlasy, áno. Lebo, ako viete, mám nadpojené a sú najlepšie, ale trvá to proste 100 hodín, kým si ich vyžehlím. Ale však to je normálne, nie? Aj každý, keď si robí vlasy, tak mu to trvá. Kúpili sme vám škoricové žuvačky. To nehovor. Nikomu sme ešte kúpili. No, ideme kam? Do múzea Mr. Brainwasha na street artové umenie. Yes. Sledovať street art, graffiti. Neviem ako vy, ale to mám rada. Ešte robíme tento trup. Bije mne platnička. Však to starí dzedovia tak sa rozcvičujú. No dobre, krásne 2-minútové videjko. Môžeme už ísť preč. Ideme do piču. Čaute. Pošli po synku.